Ten prvý oný. To ma taká blbosť napadla, dobre. Čaute ľudia, stretávame sa po dlhšej dobe, sme vo Fidarme, Bulldogu, dlhšie sme netočili, prečo? Tak každý sme mali nejaké povinnosti, času není dosť a keďže obidva chodíme do roboty. Ja som bol v Thajsku. Plus máme ďalšie svoje veci, tak ja sa stíha všetko. Veď práve, nedá sa všetko stíhať, ako aj sme chceli niečo točiť, ale potom bola, že aj zima, teda aspoň mne, takže ja som bol mesiac v Thajsku, vyjašil som sa, ale však o tom potom niekedy. Tak, ideme dať nejakú tú klasickú suplementáciu. Dneska sme na slušných. Dneska sme zaslušní. Iba európske. Dáme nejakú tú Európu. Lebo, Niko, vieš, čo by sa stalo, kebyže ja dám Ameriku? To čo minule? Však. A 2 hodiny by som sa nevedel zastaviť. No minimálne. Tak, ty vieš o čom. Tak, tuto mám ešte kreatín a citrulín. Alebo ešte, čo by to mohlo byť? Buď by to mohla byť hladká múka, alebo polohrúba, alebo... No, ale ne, to si robím srandu. No, tuto máme ešte, aby to nebolo úplne slušné, tak... Johimbín. To som v živote nemal. A počkaj, to chceš normálne prehotnúť, alebo to tam chceš vysypať? Lebo niekto to tam aj vysýpa. Vysýpa, ale tak to je jedno. To sú niktoši. To som nechcel. No, tak na zdravie. Na zdravíčko, počkaj. Aj si štrngneme si, počkaj. Ale vieš, čo sranda, že... To je v pohode. Počkaj, to musím dať. Ale vieš, čo je sranda, že tento shaker tak teče, lebo normálne, že ja už ho mám asi, že 6 rokov určite. Na zdravíčko. Môže to byť takéto kyselé. Ale čo to nezabije, tá posilný. Aha, dobre, že? Má to žís. Jak 12 pivečko. Strašne málo vody som tam dal. Dneska nás čaká tréning rúk. Ináč áno, tréning rúk nás čaká. Čiže uvidíte deťátka. 5 let trvalo, som si vypestoval tie deťátka. Odpovieme na nejaký pár otázok. Aj keď sa to všetko točilo okolo takej jednej témy. Ale tak to sme asi očakávali. Že prečo sme prestali hrať tie automaty. Ne, robím si srandu. Dobre ľudia, však potom odpovieme ešte na nejaké otázky. Nech toto intro alebo ten úvod nech nemá zase 1,5 hodiny. To dáme nejako. Ideme, áno, dáme to nejako v priebehu, na konci. Ideme pozrieť ešte Juriho. Keď tak pokecáme na kameru ešte aj s ním. Ja si toto upracem. Za chvíľku to začne šlapať. A vidíme sa pri tréningu. Posielam boču. To sa teším, neviem sa počkať.
cvik sme začali taký izolovanejší, tam s lanom. Teraz francúzske tlaky. Mali sme taký izolovaný cvik prvý, teraz taký trochu komplexnejší, ťažší. A treba to trochu ponaťahovať tie svaly. So many times I lay awake with sleepless nights and endless days. I try to find a quick escape. So look at who you have become. Why have you become so numb? Can't you see the things you've done? If you think that you're without, let me remove all forms of doubt. Take one step back, then turn around. Standing firm, I won't step down. I see the clock upon the wall, and watch the minutes start to fall. While every breath just fades away, I watch the hours fade away. When the time begins to slow, I look above to give me hope. But soon I hear your voice again, turn around to see you creeping in. So look at who you have become. Why have you become so numb? Can't you see the things you've done? If you think that you're without, let me remove all forms of doubt. Take one step back, then turn around. Standing firm, I won't step down. If you try to fight, I won't step down. If you tell me lies, I won't step down. If you take my pride, I won't step down. If you pierce my side, I won't step down. When you try to hide, I won't step down. Yeah, I spit raps like a heart attack, fast fatal heart impact, past painful scars. In fact, I blast tasteful bars and packs. I back up my actions, fact don't ask, grab reactions, jacked attack with every word, then act with class as they hear me snap. I got nothing to lose, cause I fought and felt the bruise. Now I'm not the one confused, call the shots and they produce. I ain't lost, I'm finally loose, pick a new silver excuse. I need the views to boost me to a new abuse of being used. Everybody wants a piece now, y'all can rest in peace now. You're dead to me, so peace out. Remember you're discreet out, get ready for defeat now. I'm gonna make you bleed out, listen on repeat now and weed out all the weak now. Get up and make a change, don't remember yesterday. If you got something to say, speak your mind before your grave. Cause your life is yours to save, ain't nobody gonna change. Everybody stays the same, so be different, make a name, like huh? a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over, and just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. I march until it's over, and just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. March until it's over, and just like a soldier, I keep on moving forward, always getting closer. March until it's over. It's ridiculous, I'm spitting this meticulous and limitless, while others out there spitting shit got hits up on the charts. It's it. I see why other artists quit, cause people don't reward good shit. They love to hate but hate to live. Society, you swing and miss, and honestly I get it. Promise me you won't regret it, wasting energy, forget it. Don't look back, go on and get it. Bite the bullet just a bit,
Bite your tongue and don't say shit. Make your actions hard to miss. Be a legend, not a myth. It's obnoxious that I'm conscious. Rapping honest as promise. Try to harness as an artist. Stay modest. It's a long quest. I will not quit till 10,000 people going off when I drop this. I gotta make it now. Swear to God I'm breaking out. Swear to God I'll take a bow. Stand the stage with the crowd. Cause I got it figured out. I'm just honest and Takže Peťo dával nejaké otázky, čo ste mu aj nejaké písali. Ja som nedával, pretože môj Instagramový účet je strašne nudný a som tam hlavne neaktívny, sem tam niečo pridám, ale tak to je také, že už som starý, ne, to čo bývalo. Tak mne tiež ľudia písali iba anonymne, nikto sa neopýta verejne nič. Aha. Neviem, či sa niekto hanbí. Ne, vieš čo, lebo je to, keď sa ťa... Vieš, prečo to podľa mňa je? Ale tak vieš, anonymne sa nikto nehanbí, vieš, pýtať. No veď jasné, lebo nevieš. Ale keď si zoberieš, že v tej appke, keď si zaplatíš 7 €, tak aj tak vidíš, kto by ti to napísal. Keď si zaplatíš nejaké premium, tak ti to odokrie meno jeho. Áno, ale tak zase víš... Ale môžeme bať, aby som... Kto si to, vieš, bude platiť. Ale tak vieš, je mi to jedno, napríklad aj tak by to bolo anonymné, lebo to nebudem hovoriť, že kto sa ma pýta. Jasné. Vieš, viem to akorát ja, kto sa ma pýta, takže... Ako, aj keby žiadam nejaké otázky, čo možno, že už budúce video zase pridám niečo na Instagram, jasný, že sa môžu ľudia akože pýtať, ale však to uvidím, keď možno, že budem viacej aktívny, keď sa ten Instagramový účet trošku rozbehne. No a tak môžeme ísť na to, však prišlo ich pár. No však prišlo ich pár. USA pre tréningovky áno alebo nie? Môžeš keď tak prvý odpovedať, ja budem druhý. Za mňa aj áno, aj nie. To sme teraz aj rozoberali, že v nejakej rozumnej miere raz za čas. Za mňa je to v pohode, trošku si zlepší tréning, ale fakt, že raz za čas. Ale na dlhodobé užívanie, akože keď si taký, že s tým nechceš prestať, tak to bude stále fajn, ale potom sa bavíme o tom, že jak je to moc nejaké zdravé alebo podobné. A či to stihneš regenerovať, také tréningy, čo sa na tom dajú robiť. A skôr by som povedal, že sa nedajú. A keď si to dáš raz začať, neviem, raz za mesiac, pretože si chceš nejaký lepší tréning, nejaký špeciálny, že takto, že viem, s kamošom alebo proste niečo, tak je to fajn, ale ja už zo svojej nejakej skúsenosti by som to dlho neužíval. Fakt, tak nejako výnimočne, lebo super tréningy sú na tom o to pokoj. Vieš, to je, keď ja neviem, máš ísť cvičiť unavený, alebo si 100% proste, tak to máš to isté, že to ten tréning posunie na trochu iný level, lenže či to bude zvládať ten ďalší level. Jasné. Skôr nie. Takže za mňa nech si každý bere čo však chce, to áno, chce. To jasné. A akože nejsom teraz... Ja na to nemám že negatívny názor, lenže treba to fakt s rozumom, aby to niekto nepreháňal. Ja zase, neviem, ja by som si to už, alebo teda, ak si ty hovoril, že raz za mesiac alebo raz za dva, že dať si to, lenže keď mne to nerobí, mne to nesedí a ako nebudem si, dobre, možno, že iná americká pretréningovka, že by mi toto nerobila, ale už keď mám skúsenosť s tou jednou, tak proste nedám si, vieš, že ďalšiu. A myslím si, že úplne tie európske stačia a to, že či to niekto bere, alebo či si na tom robí biznis, tak nech si robí, vieš. Dobrý tréning by si mal odísť aj bez pumpy, proste, vieš. A keď to nevieš, tak akože tam je niekde inde chyba, sa hľadať nejaký umelý stimul. Áno, pumpami, akože keď si dávaš, ja neviem, ozaj, že tie americké, čo je zase môj názor, tak to by ma extrémne by ma musel nebaviť ten tréning, aby som si to dal. Presne, ak si povedal, že buď unavený, alebo ja neviem, čo by som proste musel mať nejaké zlé obdobie, OK, vtedy ešte, no jakž takž, ale keďže ja s tým mám skúsenosť takú, že potom 2 dní nespím, alebo teda deň nespím a 2 dní nejem, tak ako nedá si to, na čo ti to je, vieš. Však, lebo toto je presne to, že to sa posunie, kam sa to posunie, dobre, že dobrý tréning. A to je všetko, tam to končí, to je jak za alkohol. Lenže po tréningu sa nenaješ, lebo nemáš chuť ani nič, potom celú noc nespíš, takže vlastne prvá vec je zle, že nenaješ sa v ten deň. Ak to niekomu tak sedí, lebo aj ja som to mával z niektorých, že som nemal chuť niekedy dávnejšie. A potom, keď napríklad celú noc nespíš, tak vlastne zase dojdeš na regeneráciu a proste to ti chýba. Či už ten spánok ti chýba ako tak a týmto by som to asi uzavrel. Aj áno, aj nie. Ako za mňa skôr, že za mňa skôr asi, že nie.
Ja by som to neodporúčal nikomu, ale akože... No nie, akože odporúčať nie. Určite by som to neodporúčal nikomu, ale každý robí akože čo uzná za vhodné a tak. Dobre, poďme na ďalšiu teda. Čakaj. Odporúčali by ste prejsť niekomu na temnú stranu? No, temná strana. Rozoberané dosť často. Temná strana akože čoho? No. Ja akože tak temná. Ja neviem, však poď zase prvý, ja keď tak budem odpovedať vždy druhý. Neodporúčal by som to nikomu. A odporúčal. No neodporúčal, lebo určite si ukrajuješ nejakého toho svojho zdravia. Či chceš alebo nechceš. Úplne zdravo sa to robiť nedá. A každý, kto s tým chce začať, tak mal by mať nejaké, podľa mňa, ambície súťažné. A vysoké hlavne. Lebo súťažiť niekde v kultúrakoch a akože búchať tam prvú ligu látok a za mňa není úplne OK. Lebo zase si ničí zdravie len preto, že ja neviem, kde sa ukázať čo len ty kokos v Šuranoch na fakt vonej športovej hale. To je zase môj názor, že ja by som to len kvôli tomu toto nerobil. Lebo neviem, aspoň ja mám proste o to väčšie ambície a vieš, to je, ja neviem, keby si chcel, čo viem, piť len tak a že akože v pohode a nechci byť ale alkoholik, vieš, aj tak to príde, vieš, akože, vieš a toto je to isté, dojebe ťa to a možno to nebude mať žiadny vplyv, akože dobre, keď to niekoho bavíš, tak zase niekto robí, keď chce. Áno, však jasne, ale že to je ja by som to neodporúčal nikomu len tak, lebo vždycky si fakt to nejak sa to na tebe podpíše, či skôr alebo neskôr, to s tým musí každý rátať. Akože zase ono je iné, keď podľa mňa zasype, keď to je tá temná stránka. Áno, určite. Keď zasype nejaký mladší chalan, no babi to už sa radšej ani nevyjadrujem, to babi keď ste vypatlané, tak dávajte si tam čo chcete. Ale keď zasype proste mladší chalan, tak má to, by som povedal, a ide teda, že jednu takú nejakú gúru, tak myslím si, že nemá to až taký nejaký veľký negatívny vplyv na zdravie, jak keby, že zasypia najmä, že 40 alebo pomaly 50 ročný pomaly muž, vieš, alebo teda. Vieš, čo myslím, tá hranica čoho, že čo je mladý, áno, len to myslím, že... Ak to niekto skúša, ja neviem, že dáme tomu, že pod 20 rokov, tak totálne zbytočne. Ak nemá hneď tú ambíciu, že chce byť profík, ty kokos, a chce ísť na Olympiu a ešte aj na to má. Vieš, lebo ak do toho... Ale ja som myslel to, že proste ľahšie si vyladíš, alebo teda znovu obnovíš svoje hormóny, alebo vyrovnáš si svoje hormóny, ja keby si teda proste starší muž alebo starší pán. Aspoň teda to je môj názor, lebo koľko mladých chalanov proste oni nevedia, že čo je to vysadiť a vieš, proste prestanú to brať. Vieš, ale nemajú nejaké, dobré aspoň teraz, ale nemajú nejaké vedľajšie negatívne účinky, ale kebyže to spraví 40-tník, 50-tník, tak ale podľa mňa... Kto to spravia, by mal jeden cyklus za sebou? Ja viem, ale že menej to, akože však škodí to obidvom. V obidvoch prípadoch to škodí, ale akože u tých mladších je to také, že proste rozdýchaš to. Tak. Lebo môžeš mať za sebou, no tak ale vieš, napríklad taký Lukáš Jarubík, neviem, či poznáš? Ne. Čech, a on keď bol mladý proste, tak z naturála prešiel, začal sypať, mal za sebou prvú kúru v pohode, druhá kúra tak ho dojebala, že mal problémy so srdcom, lebo to mal skryté a dojebala ho druhá kúra, ktorá bola úplne že smiešná, vieš. A nikdy nevieš, čo vieš, keď nejdeš sa poriadne vyšetriť a nevieš, alebo že máš nejaké vrodené aj takto riskneš. Ale to je zase chyba toho daného človeka, proste jasne, keď volá čo také chceš brať, tak daj si spraviť všetky testy, nech to stojí aj 200 eur a akože to zdravie si nekúpíš ani... Ja som toho názoru, že dá sa toto robiť aj rozumne, aj dosť zle, ale nikdy to nebude 100%, že robím to 100% zdravo. To sa proste nedá. Vždycky akože môj názor je ten, že ja by som to neodporúčal. Na čo? Ja si myslím, že naturálne vie spraviť peknú formu.
a keď si človek cvičí sám pre seba a presne nechceš ísť súťažiť, tak na čo? Hovorím, keď chce byť už niekto profík a proste fakt, alebo minimálne to súťaženie, že fakt chce niekde vyhrávať. Áno, ale už aj keď sú to tie kultúraky. Ale aj to nech si proste človek zváži, že dá do tej prípravy neviem koľko a teraz vyhrá diplom a medailu a pohár za 15 eur. No, maximálne proteín ešte. A má vlastne výhľad alebo má zážitok, že z kultúráku. Tak ako no nech sa páči, ako keď nechceš ísť na nejaké že lepšie súťaže, tak ne, za mňa nie, vybavené, hotovo. Je veľký rozdiel medzi on a off. No je minimálne v gombíku, ale akože tomu sa ty vyjadri, lebo ja s týmto skúsenosť nemám. Momentálne. Tak, je tam... To je tiež také, že je není. Záleží, ak si to pripustíš. Tak že... minimálne pôjdeš dole niečo, vieš, že to trošku vyfúkne. Ono najprv, vieš, to necítiš nejako, že každý si myslí, že ty kokos teraz začneš niečo oné a si Superman. Vieš, ale... Však nikto nevidí, že musíš dvakrát tak trénovať, dvakrát tak jesť a proste nemáš to zadarmo, že teraz napíchaš sa keby z osintov. Podľa mňa je o mnoho ťažšie byť sypač, jak natural. No to určite, lebo natural je ti to... Presne, riešiš jedlo a trochu tréning a regeneráciu, že fakt sa dobre najesť a to musíš riešiť proste veci, či už zdravotne, všetko aby bolo OK. Áno. Proste máš veľa vecí teba porozumieť, či to je, či si v pohode. Či sa ráno zobudím. No, vieš, lebo toto je presne to, že sa ti môže proste zo dňa na deň niečo. Určite, však áno. Je to proste oné. Tá temná stránka. Je tam rozdiel určite. Ale zase, čo ja viem, aspoň hovorím, že ja s tým nemám skúsenosť, ale že vraj sa cítiš taký nesmrteľný, tak ja neviem. Môže to tak byť, čo neviem, vyskúšajte, ty čo sypete, tak vyskúš z 8, že či to voľa čo spraví, alebo nie, či prežiješ, ale ja si myslím, že áno. Ale tak zas radšej nebudem nič hovoriť. Záleží, vieš, jak to bolo myslené, či tam cítiš rozdiel v tréningu, alebo čo. Áno. Ale vieš čo, radšej nebudem ani nikoho nabádať, lebo určite. Oni majú debilné hlavy, teda väčšina. A... To, že niekomu povieš, áno, radšej nebudem ani nič hovoriť. Že máš lepšiu pumpu a dobre, poďme na to. No, jasne. Vieš, ale to, každý vidí len to pekné a to horšie z toho. Tak asi môžem ísť na ďalšiu, ne? Kedy bude najbližšia súťaž? No, na jeseň. U mňa teda. Presne ešte neviem kedy. Ešte sú nejaké dátumy rozhodené. Takže jeseň, niekedy október, november, možno obidva mesiace. Uvidíme. To ja dám nejako, keď budem vedieť, tak určite niečo pridám, že kedy to bude a tak. Jo, čo to bola, aká mucha ma to otravuje. No a myslím si, že to bola skôr otázka asi na teba. Asi áno. Počkaj, mám to nejako poprehadzované. Samo sa chce tiež niekedy chystať na súťaž? To je otázka asi čisto na teba. Áno, jediné, že my sme to premenovali. No. Ja som akože, však plány sú, tak, ale plány môže mať človek a realita môže byť trošku iná. Akože v pláne to mám, kedy, tento rok asi určite nie, však ja som ešte len v januári začal cvičiť, alebo teda venovať sa tomu tak, jak by sa asi možno malo. A či to bude budúci rok, alebo až na tamten. Akože ja som toho názoru, že do tej 30-ky, keď si to človek chce proste vyskúšať, tak má čas. A ja si myslím, že nikdy není človek nejako starý na to, aby si také niečo vyskúšali, akože zase neobsadí, že prvú trojku, alebo že by vyhral súťaž, ale keď chce mať len ten taký zážitok alebo nejakú tú skúsenosť, tak je to, nemá sa človek kam ponáhľať. A zase už som vytriezvel úplne z takých, že teraz byť možno, že to nejaký že najlepší alebo niečo, lebo aj tak ja som 4 roky som necvičil, dajme tomu, že 5 a tých 5 rokov už človek dohnať by mohol, ale to by som musel ísť iné palby
a už nedoženem tých, ktorí tých 5 rokov cvičili. A čiže, neviem, teraz si chcem spraviť proste nejakú peknú naturálnu formu, však leto sa blíži pomaličky, takže za nejaký mesiac to začne trošku sekať, uvidíme, že ako to bude nakoniec vyzerať a potom, neviem, niekedy na jeseň sa rozhodne, že čo ďalej. Každopádne to ovplyvňuje všetko, aj práca, či sa budem sťahovať alebo nie. A keď všetko dopadne tak, jak má, tak to tam zasypem jak blázen. To bude obrovský. No. A prípadne ho budeš chystať ty, alebo bude mať iného trénera, alebo sám. Tak určite človek, myslím si, že aj tréner potrebuje trénera, tak takisto aj zverenci potrebujú akože niekoho mať. Či pôjdem akože pod nejakého trénera, alebo si to budem nejako riadiť sám. No minimálne s Peťom budeme chodievať cvičiť a myslím si, že budeme si aspoň nejak po psychickej stránke jak podpora. A nehovorím, že každý tréning budeme spolu, ale minimálne raz, dvakrát do týždňa. Aj ten raz sa určite stretneme. No a či pod niekoho pôjdem, to je ešte... Myslím si, že áno. Myslím si, že pôjdem tak, jak som bol aj pred tými 5 rokmi. Vždycky je lepšie. Áno, máš, ale akože úprimne som sa nezamýšľal nad týmto, že pod koho by som išiel, alebo je to ešte dosť času, je to minimálne ešte pol roka a keď to začnem nejako riešiť mesiac alebo 2 mesiace predtým, než by som mal teda začať už trošičku to viacej hrotiť, tak vtedy sa rozhodnem, čo mi bude akože najrozumnejšie a uvidí sa. Takže týmito otázkami by som to asi aj celé uzavrel, toto video. Prerába sa ináč, alebo prerába, teraz ešte nie, ale bude sa prerábať 365 v Trnave, čiže potom sa môžete tešiť od septembra na videá aj odtiaľ. Myslím si, že teraz bude asi takým domovom túto, vlastne Fidarm v Senci alebo pri Senci. A myslím si, že tu sa budeme tak častejšie stretávať. Sem tam ako môžeme určite aj v 365 v Trnave. No však vybehneme niekedy zase. Áno, že nech sa to tak trošku, nech sa to tak trošku akože mení, ale myslím si, že viacej času budeme aj tak tu. No to je super atmosféra, všetko. Hovorím, že tuto ešte keby, že nejaký grill sa zobere a že sú tu nejaké také grilovačky, že proste, že po tréningu aj si šupneš nejaké mäso a podľa mňa to tu, alebo tá záhrada je na to jak stvorená. Kebyže nejaký aj tam dozadu, kebyže. No jasné. Takže za mňa je to v pohode. Dobre ľudia, radi sme vás videli, aj keď vás nevidíme. Vidíte vy nás. A na zdravíčko. Čau. Čaute.